Hojte, v dnešnej časti Fitness Academy si povieme niečo o betaine, ktorý je obľúbenou zložkou mnohých pretreningových stimulantov. Niektorí z vás si ho milia dokonca s beta-alaninom. Ide skutočne o typ beta-alaninu, alebo ide o inú užitočnú látku. Pravda je taká, že beta-alanín a betain môžu na prvý pohľad pôsobiť ako tá istá látka, ale nemilte si ich. Fungujú úplne odlišne. Beta-alanín je beta-aminokyselina, ktorá pomáha rastu hladiny svalového karnozínu a oddeluje svalovú únavu, Betain je tiež aminokyselina, ale jej čaro spočíva v niečom inom. Primárne v posilnení svalovej proteínovej syntézy v tele. Aké sú zdroje betainu? V ľudskom tele je betain prirodzene odvodený pri rozpade cholínu, ale získať ho môžeme aj z rôznych potravinových zdrojov. Možno ste už počuli, že jedným z nich je cvikla. Ďalej sa nachádza v pšeničných klíčkoch, ale aj v špenáte a v kvinoe. Aké sú účinky betainu? Podporuje zdravie, klbov a pečenie. V niektorých štúdiách bolo dokonca dokázané, že betain podporuje aj zdravé hladiny cholesterolu. Pomáha pri kardiovaskulárnych chorobách, pri depresiách, pomáha pri chronickej únave, znižuje množstvo tukového tkaniva, zlepšuje metabolizmus glukózy, zlepšuje využitie kyslíka, znižuje hladinu triglyceridov v pečení, znižuje hladinu cholesterolu, je užitočný pri zniženej imunite. Čo majú beta-alanín a betain spoločne? Beta-alanín a betain majú spoločne len jedno, Ľudia by ich mali užívať dlhodobo. Betain alebo trimetylglycín, ako je technicky známy, nie je nový výživový doplnok. U staršie výskumy sa zameriavali zväčša na potenciálnu elimináciu rizika srdcových chorôb. Až nedávno výskumy zistili rozsah jeho výhod, ktoré môže ponúknuť športovcom, hľadajúcim zlepšenie svalovej síly a rast svalovej hmoty. Jedna z prvých štúdií, ktorá sa zameriavala na pôsobivý nárast v sile pri suplementovaní betainom, prišla v roku 2010 z University of Connecticut. Odvtedy už mnoho ďalších štúdií dospelo k záveru, že betain môže v skutočnosti zvýšiť silu a energiu. Ale posledná štúdia vykonaná na College of Springfield in Massachusetts je dôležitá najmä pre kulturistov. Výskumníci sledovali u mužov trénujúcich s váhami periodizovaný tréningový program po dobu 6 týždňov. Jedna skupina doplňala 1,25 g betainu dvakrát denne a druhá skupina doplňala dvakrát denne placebo. U tých, ktorí suplementovali betain, Zrasla svalová hmota takmer o 2 kg a veľkosť rúk o 10 zatiaľ čo množstvo telesného tuku kleslo o 7 Na druhej strane skupina užívajúca placebo nezaznamenala žiaden nárast svalovej hmoty alebo zväčšenie rúk, či nebodaj aj stratu tuku. Výsledky sú v takom krátkom čase naozaj pôsobivé. Ako to funguje? V súvisí to s funkciou betainu ako darcu metylu. Keď prenáša metylovú skupinu na aminokyselinu homocysteín, výsledkom je metionín, ktorý hrá dôležitú úlohu v syntéze proteínu. Sam som sa doteraz na užívanie betainu nesústredil, vzhľadom však na jeho pôsobenie a výsledky štúdí sa javí ako mimoriadne zaujímavý suplement, ktorý rozhodne stojí za vyskúšanie. Zvyčajne sú súčasťou niektorých pretréningoviek, ktoré máme aj tu na stole a nájdete ich aj na našom internetovom shope.